Ahojte, tu je Anagramy, vítam vás na mojom kanále. Dnes vám chcem povedať niečo o knihe tejto. Volá sa Spisovateľ ako povolanie a napísal ju Haruki Murakami. Je to známy japonský spisovateľ, ktorý napísal svoju prvú knihu, keď mal 29 rokov. Napadlo mu to len tak, proste behom nejakého športového zápasu, keď sa tam bol ako divák pozerať a zrazu teda získal taký pocit, že by mal niečo napísať o svojom živote, o tom, ako on vníma svoj svet a svoj život. A stalo sa toto dielo hneď už známym a populárnym, čiže debutoval, keď mal 30 rokov. Všetky ďalšie diela sa tiež stali pomerne známe a populárne. Pán Murakami sa najskôr pracoval teda ako vo svojom bare, mal svoj vlastný bar so svojou ženou, vlastne podnikali, predávali klasicky asi piva a takéto veci. Potom sa živil aj ako prekladateľ vlastne anglickej literatúry a neskôr sa už potom stal len spisovateľom na plný úväzok, začal ho to živiť, začal byť slávnym, presťahoval sa dokonca potom do Ameriky, predtým ešte cestoval po Európe. Musím povedať, že jemu vlastne to Japonsko až tak veľmi nevyhovovalo to jeho povahe, pretože on potreboval voľnosť a Japonsko je troška, on to tak kritizuje, že zošnurovanejšie a má nejaký svoj systém, ktorému sa musia všetci podriadiť. A vlastne spisovateľ je spisovateľom preto, lebo chce žiť voľne, chce písať to, čo chce písať a potrebuje mať autor nejakú tú svoju slobodu, nejaký ten priestor pre svoju fantáziu. Takže jemu toto nevyhovovalo a preto vlastne sa presťahoval do Ameriky a tam sa stal teda ešte populárnejší. Musím povedať, že ja tejto knihe dávam určite 5 hviezdičiek z 5, pretože je super. Veľmi úprimne nám tam rozpráva o tom, ako začať písať, pre koho písať, akým štýlom písať. Vlastne rozoberá tam mnohé veci zo svojho života, píše tam o svojom detstve, o tom, ako neznášal školu, ako neznášal telocvik, o tom, že vlastne počas tých školských rokov jediné, čo si zapamätal, boli knihy, ktoré čítal sám vo voľnom čase a zostali mi nejakí priatelia a že to je všetko, že vlastne škola bola len o biflovaní a proste to neuznával, nemá to rád, nechápe to. Teraz už možno začínajú nejaké zmeny, ale zase kritizuje napríklad to, že v tých japonských školách sa príliš rozmohla šikana, že by sa aj to malo zmeniť. Mali by tí učitelia dopriať žiakom nejakú väčšiu slobodu, nejaké lepšie vyjadrenie sa a nie len memorovanie. Takže toto všetko tam pán Murakami rozoberá a píše tam naozaj veľmi úprimne o tom, aký je vlastne spisovateľ človek, že vlastne autori sú takí dosť sebeckí ľudia, zameraní na seba a na také svoje vyjadrenie, na to, že každý spisovateľ si myslí, že on je ten najlepší a že tí ostatní sú už menej dobrí a tak ďalej a tak ďalej. Určite vám toto dielo odporúčam, myslím, že budete prekvapení aj potešení, takže nájdete tam množstvo zaujímavých myšlienok a takých ironických komentárov. Ale má to veľmi dobrý štýl, ľahko sa to číta a aj keď je to po česky, tak musím povedať, že prepáčila som to a páčilo sa mi to. Takže majte sa krásne. Ahojte.